Ahoj, zdravím ťa na mojom YouTube kanáli. Ak ma sleduješ teraz úplne prvýkrát, tak mi určite daj follow na môj kanál, pretože na tomto kanáli vysielam pravidelne a môžeš sa dozvedieť kopec hodnotných informácií. Takže budem veľmi rada, keď ma budeš ďalej sledovať, aby ti nič neuniklo. Som High Ticket mentor a mojou expertízou je High Ticket stratégia, vlastne tvorba, predaj prémiových produktov a služieb a takisto učím ľudí, ako uzatvárať ľudí do spolupráce v rámci prémiových produktov a služieb. Dnes by som ti chcela dať pár tipov, ako začať v online priestore, pretože mnoho ľudí možno je práve teraz v offline a chceli by ísť do online, no nevedia ako. Alebo je mnoho ľudí, ktorí by možno chceli odísť zo zamestnania alebo už proste konečne začať s tým online, pretože každý hovorí, aké to je super a ako všetci zarábajú z pláže a jednoducho máš času, koľko chceš, peňazí, koľko chceš. Takže ja by som ti chcela dať nejakých pár tipov, že s čím začať, po prípade na čo si dávať pozor, aby si nerobila alebo nerobila zbytočné chyby. Takže za mňa prvý tip, ktorý ti môžem dať, je začni si vlastne robiť taký research na tých sieťach, že čo momentálne funguje a ako funguje treba aj tvoja konkurencia, ako to ľudia vlastne robia v online v tvojom obore, čo robia, alebo v prípade aj čo nerobia, hej, pretože napríklad môže sa stať, že máš takú expertízu, kde v tvojom obore ešte nikto nie je momentálne v online, čo znamená pre teba obrovská výhoda, pretože v podstate máš možnosť byť monopol na trhu, hej, v online svete. Čiže je fajn si urobiť taký research toho, že vlastne čo už existuje, alebo po prípade, že čo chýba v tom online priestore. Takže ja by som si určite v prvom rade urobila research. Každopádne nechoď na sociálne siete, ak nemáš nejaké hodnotné stratégie, pretože sa ti môže stať, že budeš proste postovať na sociálne siete, pridávať videá, zaplatíš si agentúru, ktorá ti narobí kopec kontentu, ale pokiaľ vlastne nemáš hodnotné stratégie a nevieš vlastne, kto je tá tvoja cieľovka, kde sa nachádza, čo konzumuje a tak ďalej, tak v podstate sa ti môže stať, že budeš dávať kopec obsahu, ale zbytočne, hej, že napríklad budeš 2 roky na sociálnych sieťach, ale nikto po tebe ani neštekne a nikto si ťa nevšimne, budeš mať pár lajkov, pár komentárov a potom sa ti môže stať, že počasie to aj vzdáš, pretože vlastne uvidíš, že to absolútne nemá zmysel. Takže bez nejakých hodnotných stratégií by som určite nezačínala online svete. Ďalší druhý tip je, že premysli si, kto je ten tvoj ideálny klient, pre ktorého budeš vlastne doručovať nejakú službu alebo nejaký produkt v tom online svete a kde sa ten klient nachádza, hej, a čo vlastne chce konzumovať. Pretože keď ideš napríklad aj na tie sociálne siete, tak pokiaľ nemáš jasno v tom, že čo ten tvoj ideálny klient chce konzumovať, tak darmo vlastne tam budeš dávať nejaký obsah, keď v podstate vôbec ten obsah nie je pre toho človeka. Hej, potom sa ti vlastne bude stať, ja neviem, čo na tie sociálne siete mám dávať. Je to také, že vypadávajú mi nápady, už neviem, čo tam mám dávať, takže tam vlastne nedávam nič, pretože ma to nebaví. Hej, tomuto sa chceme vyvarovať a tomu sa vyvaruješ práve tým, že vlastne zistíš, kto je ten tvoj ideálny klient na tých sociálnych sieťach, komu to predávaš, ten produkt alebo službu, čo potrebuje, čo chce, čo hľadá, kde sa nachádza, vlastne na základe čoho ťa bude sledovať, na základe čoho bude vlastne povedať ten tvoj content a tak ďalej, hej. Čo častokrát vidím je, že ľudia na sociálnych sieťach síce postujú, síce sú akoby aj pravidelní, konzistentní, dávajú aj videá, aj reelska, no ale nikoho to nezaujíma, hej, že majú málo proste interakcií, málo lajkov, málo komentárov a v podstate z toho nevypadávajú žiadni platiaci klienti, hej. Čiže v prvom rade si uvedom, že na tých sociálnych sieťach ideme predávať, chceme tam proste platiacich klientov a nechceme len to, aby nás ľudia followovali a mali radi a dávali nám páčiky a lajčiky a komentáre. Chceme proste predávať, hej. To je ten náš hlavný cieľ. Takže urob si z tej svojej sociálnej siete obchod. To je proste tvoj kamenný obchod. Máme otvorené od vtedy do vtedy, ponúkame tam takýto a takýto sortiment, chodia tam takýto a takýto zákazníci, riešime im taký a taký problém, hej. Žiadne také, že vlastne začneš robiť sociálne siete s tým, že tak dneska si plesknem po bruchu a poviem si, tak mohla by som tam dať toto, hej. Treba to mať proste premyslené, aby z toho naozaj potom aj vypadávali tí platiaci klienti, pretože ak tráviš čas na sociálnych sieťach pre nič, za nič,
tak je to vlastne stráta času a je to absolútna škoda. Radšej sa choď hrať so svojimi deťmi, tráv čas so svojou rodinou, rob niečo, čo ťa baví, nejaké koničky, hej, ale určite nebuď zbytočne na sociálnych sieťach, pokiaľ nemáš za tým nejakú jasnú stratégiu, jasný plán, že vlastne čo z toho chcem získať. Pretože niekedy môžeš napríklad z jedného postu, kde máš, ja neviem, 10 komentárov a 20 lajkov, získať oveľa viacej platiacich klientov ako z postu, kde máš 300-500 lajkov, 300 komentárov, hej, tak z takého postu možno, že niekedy nezískaš nikoho, ale keď máš naozaj kvalitný post, ktorý je presne mierený na tých ľudí, ktorých tam ty hľadáš a riešiš ten problém, ktorý oni majú, tak z takéhoto postu, kde nemusí byť príliš veľa lajkov a komentárov, ti môže kľudne vypadnúť 10 platiacich klientov. Čiže samozrejme lepšie, ako len zbierať niekde lajky a komentáre, pretože tie lajky a komentáre si aj tak nezobereš do banky a nepremeníš ich na peniaze. Ďalší skvelý tip, ktorý ti môžem dať, keď ideš do online priestoru, tak určite nestracaj čas nad tým, že stráviš príliš veľa hodín na tvorbe webu, na tvorbe toho, že vlastne aký bude ten magnet a ten produkt a celá tá cesta, platobná brána a takový a makový systém, hej, stráviš tam príliš veľa času, ale čas uniká, proste tí platiaci klienti sú už niekde inde a už nakupujú niekde inde, čiže nestracaj svoj čas, čo môžeš deleguj, daj to proste ľuďom, ktorí sa tomu rozumejú a ty sa v prvom rade začni prezentovať na sociálnych sieťach, nauč sa predávať organicky, nauč si budovať komunitu okolo seba, než vlastne zabíjať čas tam niekde budovaním si nejakých systémov a podobne. Čože je samozrejme takisto dôležité. Ja nehovorím, že to nie je dôležité, ale napríklad, čo som robila aj ja obrovskú chybu na začiatku podnikania, tak ja som si myslela, že takto má byť, že vlastne nastavím si web, nastavím si toto a potom, keď to všetko budem mať hotové, potom pôjdem predávať. Kdežto mala som urobiť niečo iné, mala som najprv predávať, mala som najprv proste budovať tú komunitu a potom po ceste, popri tom som mala zavádzať všetky systémy do praxe. Mne sa napríklad stalo, že ja som vôbec celé 2 roky nepotrebovala ani poriadne môj web, až keď ma ľudia začali viacej spoznávať, začala som byť viacej vidieť, tak ľudia začali navštevovať môj web, začali si tam vlastne vyhľadávať informácie a začali sa ma pýtať. Ja si hovorím, že OK, tak až teraz vlastne začína ten web byť zaujímavý, až teraz tam vlastne začínajú chodiť ľudia, tak to je super. Čiže v podstate som platila ten web jedine kvôli tomu, že som mala členské sekcie pre svojich klientov, ale to bolo celé, akoby tí ľudia tam nenakupovali tie malé produkty, alebo nechodili tam nejak húfne čítať môj blog, alebo čo ja viem čo, hej. Čiže nestrácaj proste zbytočne veľa času nad vecami, ktoré ti neprinášajú momentálne žiaden zisk, akurát ti to bere ten čas, si unavený alebo unavená a unikajú ti dôležité veci. Ďalší dôležitý tip, a povedala by som, že najdôležitejší tip je, nájdi si mentora. Pretože ak máš mentora, tak ten mentor ti dokáže ušetriť veľké množstvo času. Za nejaký zlomok investície môžeš prísť k stratégiám, ktoré ti zarobia oveľa viacej peňazí. Tu sa väčšina ľudí zastaví, pretože ľudia vlastne neveria, že to dokážu a vlastne neveria ani tomu, že by to mohli dokázať s mentorom, hej? Ale práve preto je dôležité si vlastne nacítiť, že ktorý ten mentor je pre teba ten najlepší. Sleduj si niektorých mentorov, pozri si trebárs, akým spôsobom pracujú, aké dávajú napríklad videjka, aké dávajú posty, jak sa prezentujú, aký majú web, aké majú recenzie od klientov a tak ďalej. Toto si všetko sleduj, pozeraj si to a potom sa rozhodni. Potom choď a vyber si jedného a nastup na tú cestu a už sa nepozeraj doprava, doľava, či je ten alebo ten lepší a mala som ísť tam alebo nemala som ísť tam. To je zbytočné, hej. Ja keď ti môžem povedať z mojich skúseností, tak ja, keď som si vybrala mentora, tak som išla veľmi intuitívne a proste mne to akoby muselo rezonovať. Ja som to tým srdiečkom musela cítiť, že tento človek je pre mňa ten pravý a toto je presne ono, hej. Čiže nešla som potom, že teraz by som tu riešila 5 mentorov naraz, pretože keď máš niekoľko mentorov naraz, tak máš takúto hlavu jak guláš a nevieš potom, čo máš robiť. Každý z nich môže mať pravdu, každý z nich môže mať funkčnú stratégiu, ale tým, že ty si zahltený alebo zahltená, tak nedokážeš ísť do akcie a nedokážeš urobiť ani jednu vec z tých všetkých rád a informácií, ktoré si dostal alebo dostala od tých mentorov. Čiže za mňa je dôležité sa nacítiť, že kto je tá vhodná osoba, ktorá by mi
ktorá by ma dokázala viesť po tej mojej ceste a potom sa už proste rozhodnúť a ísť si s tým človekom po jednej ceste. Nepremýšľaj príliš dlho, pretože keď budeš príliš dlho premýšľať a hľadať mentora, tak ti zasa môže utiekať kopec času, kopec peňazí. Hej? Čiže potrebuješ si to nacítiť, čo ti je také sympatické, kde to s tebou rezonuje, kde ten človek tebe je taký blízky. Za mňa je toto naozaj, toto sú také najdôležitejšie tipy. Ja by som sa nikdy nedostala tam, kde som, keby som nemala kvalitných mentorov a vlastne ja som nikdy nestúpila vedľa, pretože som si vždycky vyberala podľa srdca, podľa intuície. Som si hovorila, toto je ten správny človek. Toto so mňou rezonuje. Pozerala som si nejaký malý platený produkt, nejaký webinár a hovorím si, toto mi dáva fakt zmysel, toto je pre mňa hodnotné a verím, že toto ma niekam akoby privedie, hej. A naozaj nikdy som sa nemýlila, keď som išla podľa toho svojho srdiečka. Takže skôr toto ti dávam ako tip a potom sa už drž toho človeka a počúvaj jeho rady a implementuj do praxe. Pretože ak nebudeš implementovať do praxe, tak výsledky nikdy mať nebudeš. Preto väčšina ľudí vlastne nemá výsledky, pretože majú nakúpených XY kurzov aj tam a vlastne na nič nemajú čas, nič nedávajú do praxe, tak nie divu, že nemajú výsledky. Hej? Nedokážu sa pýtať, nemajú tam proste to prepojenie s tým človekom, nepýtajú sa, nie sú aktívni, neimplementujú to, čo sa vlastne učia v tých kurzoch a tak ďalej. Hej? Preto je vlastne dôležité si naozaj nacítiť tú energiu toho človeka. Tento človek mi dáva zmysel, toto je proste pre mňa to práve. A potom už nastúpiť na ten vlak a ísť, hej? A ísť ako vlastne raketa k tým svojim cieľom. Toto by boli také odporúčania odo mňa pre teba, ak vlastne sa hľadáš na tej ceste a chceš pomôcť, ale sám alebo sama môžeš dosiahnuť len veľmi málo. Nikdy nedosiahneš taký potenciál, ako keď máš ľudí okolo seba. Hej? Ja by som takisto nedosiahla tie veci, ktoré som dosiahla, keby som na všetko sama. Vďaka Bohu mám okolo seba veľmi šikovných a úspešných ľudí, ktorí mi pomáhajú, pretože s nimi môžem rásť, môžem napredovať rýchlejšie, kvalitnejšie. Takýmto štýlom sa dostávam k veciam, ku ktorým by som sa za normálnych okolností nemala šancu dostať. Ja si pamätám, že som sa plácala 15 rokov, pretože som si stále myslela, že sama to dokážem, že sama sa niekam dostanem. Stačí si nakúpiť knihy, stačí proste študovať a to, ale proste opak bol pravdou. Čiže určite ti odporúčam nájsť si vhodného človeka, pretože s tým mentorom môžeš ísť ako na rakete. Keď ideš sám alebo sama, tak ideš peši do Ameriky, ale s mentorom môžeš ísť na rakete do Ameriky. Len je samozrejme potrebné robiť tie kroky, implementovať to do praxe, aby si naozaj získala výsledok. A potom samozrejme mať ešte trpezlivosť. Ale to už je ďalšie video. To už si môžeme nahrať niekedy na budúce, spravím ďalšie videjko. Mám takéto videjko, ako vydržať a nevzdávať sa na ceste. To by bolo akoby súvisiace s tým, že keď aj nastanú nejaké problémy na ceste, tak ako sa s tým vysporiadať. Ale to už mám v mojom klube pre platiacich klientov, takže to už nájdeš v tomto klube. Ak ti dáva zmysel to, čo hovorím, ak ti dáva hodnotu to, čo robím, tak ma určite nezabudni sledovať, daj mi like alebo komentár a ja budem vedieť, že ti to dáva zmysel a takisto je to pre mňa spätná väzba a motivácia robiť ďalej tieto videjka pre teba. Takže teším sa na ďalšie stretnutie s tebou a zatiaľ si pozri ďalšie zaujímavé videjka, ktoré mám v knihovni.